Pozdravujem vás, tak konečne prichádza naše dlho očakávané video, ktoré sme vám slúbili. Dneska si povieme niečo o tom, ako začať učiť koňa sidepass. Tieto videá budú viaceré, bude to viacero dielov, pretože to je taká už náročnejšia vec, kde potrebujeme si viacej veci povedať. Ale dneska vám poviem úplne základy, na čom už môžete, povedzme, pracovať s vašimi koňmi. Na to, aby sme mohli začať vôbec učiť koňa sidepass, potrebuje vedieť chápať náš osobný priestor, ktorý učíme zo zeme a na loži, ale o tomto video nie je dnes. Kôň musí vedieť aj základy, čo má robiť, keď vlastne pôsobíme na koňa tlakom. Hej? Čiže tieto veci on potrebuje vedieť skôr, ako vôbec začneme učiť sidepass. A sidepass začneme učiť vlastne z dvoch základných cvikov. Prvý je, že kôň vie ustúpiť zadkom od tlaku. Čiže požiadame koňa, aby ustúpil zadkom od nás od tlaku a nestačí nám jeden krok, ale potrebujeme viacej krokov v kadencii tak, že podkladá zadnú nohu pod seba a ustupuje. To, že robí tu na krúžok, zatiaľ nebudeme riešiť, ale dôležité je, že chápe, že keď sa blížim k jej zadku, ona mi ustúpi v kadencii krokov zadkom od môjho celého tlaku a ideálne je od tlaku tak, že už nemusím ju napomínať klepkaním, že odíď s tým zadkom, ale už ide vlastne len na jemnú pomôcku môjho pôsobenia vzduchu na jej zadok. To isté naučíme koňa, aby posúval predok od nás, hej, našou energiou a našim vlastne ako keby pôsobením na ňu. Čiže najprv ju naučím vždycky kone 2 body na ustupovanie predku. Prvý je, že kde si kontrolujem hlavu, aby vedel, do akého smeru má odchádzať odo mňa. To znamená, tu mám jemný tlak, aby vedela, že tam pôjdeme. A druhý tlak je približne v týchto miestach, kde ja vlastne mám kontrolu alebo dobré pôsobenie nad týmto ramenom. A keď priložím ruky, prvé je, že ja vykročím proti nej krokom. A musí odo mňa odísť. Hej, pekne odišla. Vrátime sa, aby kamera dobre videla. A takisto ten predok od nás musí odchádzať len pôsobením nášho tela. Hej? Čiže vlastne ona musí vedieť odísť odo mňa v kadencii mojich krokov. V kadencii mojich krokov musí ten predok odísť. Takže keď máme tieto 2 body, ktoré kôň dobre chápe a je na nej jemný, tak potom tieto 2 body, ktoré tu nás sme ju naučili, sa snažíme, Cienka, moja zlatá, ešte neposielam ťa, prepáč, ja tu mám tou rukou, som ťa pomýlila. Tieto 2 body spojíme do jedného bodu, kde pôsobíme v podstate v strede koňa a tým on vie, že aj nohami, prednými, aj zadnými od nás odchádza a tým vznikne sidepass. Neskôr sa tento tlak, ktorý je tu v strede, posunie trošku nižšie, kde už pôsobíme v sedle, hej, na to, aby kôň išiel do strany. A dneska si ukážeme len také prvé 2 kroky, ktoré urobí, hej, tým, že budem pôsobiť na stred. Takto, hej, v strede. Tiež by to bolo asi tak všetko ako základ. Vyskúšajte doma s koníkmi, poprípade k videu môžete napísať komentáre, ako sa vám darí. A ďalšie tajomstvá sidepassov a bočných chodov, ktoré by sme vám ukázali, bude v ďalších dieloch. Takže sa na vás tešíme.